Už po niekoľkýkrát mali Kešmarčania i návštevníci mesta možnosť sledovať jednu z najatraktívnejších kulinárskych špecialít festivalu Opekanie vola. Statný kus dobytka začali pred hradom piecť už piatok v noci, okolo idúci mohli šťavnaté meso ochutnať v sobotu po takmer 15 hodinách pečenia. Pad sa navári, do toho sa dáva pivo a koreniny, všetky prísady, ktoré tam patria do toho. A potom dobre prepiesť a dopekáme to na pekáči potom. To musí byť mladé, nemôže to byť nejaké staré. Toto tu má zhruba 1,5 roka. Pečete to od včera, od kedy? Včera od polnoci zhruba. Od včerajšej polnoci sme... Takže ste tu non-stop od vtedy? Non-stop, non-stop, bez zažmúrenia oka. Takže vyspíte sa až dnes v noci asi? Tak to vyzerá. Z opečeného vola šikovní kulinársky majstri pripravili vyše 1000 porcií, ktoré ponúkli návštevníkom. Tí si chutnému mesu dávali najmä kyslé uhorky, chren, horčicu či baranie rohy a zapíjali ho vychladeným pivom. Samozrejme, okoštujeme, na ústa nám teším. Dáte si k tomu pivečko určite? Tak samozrejme, pivko patrí k tomu. Na pive to bolo robené, no tak dáme si pivko k tomu. Známa hra na píšťalke pritiahla nielen mnohých návštevníkov, ale opäť aj našu kameru. Máme radi život, aj veselosť, aj hudobné nástroje, aj všetko. K svojmu remeslu sa Michal Smetanka dostal netradičným spôsobom. Keď som raz videl na jednom festivale, jedného starého pána hral na koncovku. Ja akože klavírista som nechápal, ako taký kus dreva bez ovládania akéhokoľvek môže hrať. No tak som to skúšal, samozrejme, že mi to nešlo. Tak som to skúšal znova a znova a znova. No a potom vlastne som prešiel k šesťdierke, k fujaram a k všeličomu možnému. Skrátka zvuk ma fascinuje. Slovenské remeslo prezentuje aj na rôznych zahraničných cestách. Z pravidla si z nich nosím hudobné nástroje. Tak keď spomeniem tento rok, tak tento rok som si niečo zo Srbska zaujímavé dovliekol. Predtým ešte tiež toho roku z Tajska. Z Kambodže, minulý rok z Tibetu. Chodím sa pozerať na to, ako ľudia hrajú, na čom hrajú, prečo hrajú. No, prichádzam na to, že tá kultúra všade na svete je taká úžasná, tá hudobná, že je sa čo učiť celý život. Takže môj život skrátka má zmysel. Nielen hra píšťaliek, ale aj tóny harfy sa ozývali cestou k hradu. Harfe som sa dostal na konzervatóriu, kde som chcel ísť veľmi študovať a tam mi tento nástroj navrhli. Pôvodne som chcel študovať spev a teda venoval som sa aj klavíru a harfa a klavír sú dosť podobné nástroje. Z bohatého repertoáru si istotne vyberie každý okolo idúci. Od renesancie až po súčasnú tvorbu tých skladateľov. Ďalej sú to evergreeny, jazzové štandardy a teda populárna hudba. Uplatnenie mladého harfistu je veľmi rôznorodé, veď posúďte sami. Menujem sa hraniu na rôznych akciách, či je to výpomoc v symfonickom orchestri, napríklad vo Filharmonii Bratislava alebo v Banskej Bystrici v štátnej opere. A potom rôzne večierky, svadby a vo voľnom čase sa venujem teda pouličnému hraniu. Minuloročný králi remesla, rodina Otrubovcov zo Zázrivej, vyrábajúca zvonce, pripravila pre organizátorov i návštevníkov festivalu prekvapenie v podobe najväčšieho kráľovského zvonca. Ten zhotovili priamo v stánku v priebehu necelých 2 dní a bude s najväčšou pravdepodobnosťou zapísaný do Slovenskej knihy rekordov. Mal mi mať tak výšku okolo 60 až 70 cm, koľko sa natiahne a na šírku to bude mať tak cez 60 v pleci. Tak mal by mať splňať rekord, no. Napokon jeho šírka v pleci bola 63,5 a výška 58 cm. Svojho rekordného predchodcu prekonal svojou výškou o 3 cm. Začali sme ho robiť, myslím, že včera okolo obeda. A to s prestávkami, lebo nerobili sme ho, že stále v kuse, však ani nedalo sa v tej horuči. Včera, dajme tomu 4-5 hodín, no a dneska
tiež tak nejako. Robili ste už taký veľký zvonec, alebo ešte nie, prvýkrát je to? Taký pokusný doma, keď sme sa akože na tento chystali, že som chcel vedieť, aké miery, lebo tam to je klamlivé, že niekedy sa ten plech viacej vyťahne a niekedy menej. On by ešte, podľa mojich predstav, ešte patrí ho viacej ťahať, ale to by sa tu zase nedalo. Najťažší na výrobe zvona je začiatok, keď sa z rovnej tabule začína vyklepávať. Až kým ho dostane, kým preborí už, keď ho už dostane do takého válovca, už je potom sa už dá robiť. Iniciátorom tejto nevšednej akcie bol Kešmarčan Marián Benko, ktorý plánuje každoročne osloviť úradujúceho kráľa remesla, aby vytvoril výrobok, ktorý by ašpiroval na zápis do knihy rekordov. Tieto výnimočné kusy by v budúcnosti mali byť súčasťou trvalej expozície. Samozrejme, najprv som ich oslovil, či vôbec do toho išli, potom oni sa museli urobiť samozrejme nejakú tú prípravu a skúšali to tiež, či to pôjde. Ja takisto som zase organizačné veci zabezpečoval, to znamená tú registráciu s mestom, som sa snažil nejakým spôsobom dohodnúť, aby to nebola nejaká partizánčina a tak ďalej. Takže hovorím, celé toto sa nám podarilo v priebehu 3 mesiacov. Doteraz, ktorý zvonec bol rekordný, koľko meral a kde bol vyrobený? Zatiaľ, čo ja viem, tak v Lietave, v Ekoskanzene je podobný zvonec. Doteraz držal rekord svojimi rozmermi, mal nejakých 55 cm na výšku. O zábavu pre tých najmenších sa počas festivalu každoročne stará tunajšie centrum voľného času. Detské mesiečko aj tohto roku pripravilo pre deti bohaté atrakcie. Ako takou najlepšou alebo takou najkrajšou atrakciou je veľká šmíkačka, potom je trampolína, rôzne ako také menšie atrakcie, ako je Človeče nehnevaj sa, alebo Twister. A pre deti je taká pripravená malá šmíkačka a rôzne také atrakcie ako chytanie rybičiek, alebo taký malý hrad s takými guličkami. Čo sa ti najviac páči na detskom mestečku? Šmykálka. Skakačka. A tebe? Skakačka. Mne sa páčilo tento vláčik. Mne sa páči balóny. Twister, hra, potom trampolína. Už 5. rok zabezpečuje aj atrakcie pre deti. Každý rok však pridá niečo navyše. Tohto roku je to atrakcia ako vláčik a Orbitron, vlastne, na ktorom sa vlastne trénujú alebo tak pripravujú na svoje lety kozmonauti. Detičky tu majú také trošku väčšie človeče, také na životnej veľkosti, kde si môžu zaskakať na tých gumených loptičkách, ale môžu aj peši ho hrať. Myslím, že ako takým väčším lákadlom pre deti je veľká šmíkačka. Veľká šmíkačka, ktorá v podstate priláka najviac detí a tešíme sa z toho, lebo na to zabezpečí takú bohatú účasť na našom detskom mestečku. A čo sa ti najviac páči? Šmíkalka. Táto šmíkalka. Toto. Festivalovú atmosféru dotvárali miestne maskoty, a to rozprávkové bytosti na choduliach. Tie svojimi krídlami občas aj príjemne osviežili. Ľuďom sa páčili a väčšina z nich sa samozrejme s nimi vyfotografovala. Areálom remesiel sa prechádzalo aj symbolické šťastie, a to v osobe kominára. A akú to malo odozvu? Odozva je vynikajúca, všetky deti sa chcú s nami fotiť. No hlavne nájsť odvahu sebe a spýtať sa kominára, či sa môžu dotknúť jeho gombíkov alebo odfotiť si ho. Dievčatá, chcete mať šťastie? Čo im odkáže kominár teda? Nech majú veľa šťastia v živote. Hradné nádvorie pripomínalo stredoveké časy. Šermiari, sokoliari či zbandieratori predvádzali svoje umenie Jedna radosť. Tým zvedavejším dokonca predpovedala budúcnosť veštica mandarína. A verte, že nikoho nešetrila.